Drahí bratia a sestry, pozývam vás zamyslieť sa nad Evanjelium 6. cezročnej nedele, kde budeme počuť príbeh o uzdravení malomocného človeka, ktorý vlastne uzatvára prvú kapitolu Markovho Evanjelia. Tu prišiel k nemu istý malomocný a na kolenách ho prosil: Ak chceš, môžeš ma očistiť. Ježiš sa zľutoval nad ním, vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal mu: Chcem, buď čistý. Malomocenstvo z neho hneď zmizlo a bol čistý. Potom mu prísne pohrozil i hneď ho poslal preč a povedal mu: Daj si pozor a nikomu nič nehovor, ale choď, ukáž sa kňazovi a prines za svoje očistenie obetu, ktorú predpísal Mojžiš im na svedectvo. Lenže on sotva odišiel, začal verejne hovoriť a rozchyrovať, čo sa stalo, takže Ježiš už nemohol verejne vojsť do mesta, ale zdržiaval sa vonku na opustených miestach. No i tak prichádzali k nemu ľudia zovšadiaľ. To, o čom hovorí, sa odohralo niekde v Galilei. Možno v blízkosti Kafarnauma došlo k tomuto stretnutiu Ježiša s malomocným človekom. Na tento príbeh cirkevní otcovia už po stáročia hľadia ako na model, podľa ktorého nás Ježiš zbavil malomocenstva hriechu a priviedol nás späť do spoločenstva s ostatnými blížnymi a s Bohom. Uzdravenia, ktoré Ježiš vykonal, dôverne poznáme. Uzdravoval telo, dušu a ducha. Všetky mali väčšinou rozprávkovo šťastný koniec, kde sa každý uzdravil a Ježiša si vážili ako mocného divotvorcu. Tento príbeh má však nečakaný koniec. Zatiaľ, čo uzdravený muž obíma so svojimi milovanými a pripája sa k tomuto spoločenstvu, Ježiš je nútený zdržiavať sa mimo mesta na opustených miestach. Prečo je tomu tak? Možno si myslíme, že preto, lebo Ježiš sa obával, aby ho ľudia nespravili kráľom, alebo aby ho nepoužili vo svojom politickom boji proti okupackej rímskej armáde. Do určitej miery možno uvažovať aj takto. Ak sa však na to pozrieme z hľadiska Mojžišovho zákona, pochopíme, že Ježiš zostal mimo aj preto, lebo sa dotkol malomocného. Čím sa vlastne stal rituálne nečistým. Jediným prostriedkom očistenia bol v takomto prípade čas odlúčenia, aby nemohol nakaziť niekoho ďalšieho. Ježiš sa podrobil zákonu, aj keď nemohol nikoho nakaziť. Na kríži vzal na seba Ježiš chorobu, ktorou je náš hriech, ako aj vyhnanstvo, ktoré sme si zaslúžili. Znášal ich na svojom vlastnom tele, čím nás očistil, aby sme sa mohli zjednotiť s Bohom. Uzdravil nás ranami lásky. Evanjelium 6. cezročnej nedele je jedným z najkrajších textov Nového zákona v otázke nemoci a trápení. Počujeme tu, že žiaden predpis, žiaden zákaz nedokáže zabrániť Pánu Ježišovi, aby sa k nemocnému súcitne priblížil. Žiadne nebezpečie nákazy nezabráni, aby sa ho z lásky plným súcitom dotkol a pohladil ho. Ježiš sa nemoci nebojí. Ježiš ju hojí a nemocného vracia do jeho domova, do jeho prostredia. V nedeľnom starozákonnom čítaní máme úvod a záver rozsiahleho pojednania o závažnom ochorení kože, ktorý tento text označuje Sväté písmo výrazom malomocenstvo. Prvé dva verše detailného návodu hovoria o tom, že človeka s určitými príznakmi treba najprv priviesť ku kňazovi. Zaujímavé je, že nemá prísť sám, ale má byť niekým privedený. Motív privedenia ku kňazovi sa opakuje aj vo verši 9. V tomto texte sa dozvedáme,
na čo je potrebné takého človeka priviesť práve ku kňazovi, veď by potreboval skôr lekára. Úlohou kňaza bolo rozlíšiť, či ide o tú kožnú chorobu, ktorá robila človeka rituálne nečistým, alebo ide o nejaký iný problém, pričom dotyčný bol čistý. Vidíme teda, že kontext nie je v prvom rade medicínsky, ale kultový. A kňaz mal schopnosť, či dokonca povinnosť, toto rozlíšiť. V Markovom evanjeliu malomocný človek prichádza k Ježišovi a na kolenách ho prosí slovami. Ak chceš, môžeš ma očistiť. Jeho prosba je výnimočná tým, že prosiaci prenecháva všetku iniciatívu o uzdravení či neuzdravení Ježišovi. Dojímavú krásu ukáže jeho súhlas, či už so stavom spoločensky izolovaného, alebo stavom uzdraveného a vráteného do spoločnosti. Kresťanská tradícia rozvíja túto ideu do postupných krokov v duchovnom živote k nadobudnutiu rovnováhy. Kresťan má vidieť v tomto texte jednoducho to, že zdravie alebo choroba je buď skúška alebo dar. Choroba má vlastne človeka priviesť k zamysleniu a uzdravenie má priviesť človeka k vďake Bohu. Odkrytá duchovná hĺbka malomocného nieraz chýba aj zdravým osobám. Evanjeliové kritické oko každému z nás pomôže rozlíšiť a objaviť skryté súvislosti duchovného života u zdravých i chorých. Keď čítame pozorne prvú vetu dnešného evanjelia, na kolenách ho prosil. Ak len chceš, môžeš ma očistiť. Tu si môžeme všimnúť, že o prosbe očistenie predchádzajú dva veľmi silné postoje. Najprv sa dozvedáme o fyzickom postoji prosiaceho, padnúc na kolena. A to nám veľmi veľa hovorí. V tom postoji padnutia na kolená je zahrnutý veľmi výslovný prejav úcty, obdivu, pokory, ale aj závislosti. Určite ten malomocný, padnúc na kolená pred pánom Ježišom, chcel ukázať svoj obdiv, lebo určite vedel, a to vyplýva zo slov očitých svedkov, o uzdravení posadnutého v synagóge v Kafarnaume, o tom, čo sa stalo v dome Petra a o tom, ako s príchodom večera prinášali k nemu všetkých chorých a posadnutých zlými duchmi, ako celé mesto bolo zhromaždené pri dverách. Uzdravil mnohých, ktorí trápili rozličné neduhy a vyhnal mnoho zlých duchov. V tomto postoji malomocného na kolenách je obdiv pána Ježiša prepojený s pokorou a uvedomením si svojej závislosti na Bohu. Druhý postoj je vnútorný, zretelne vyjadrený v prosbe malomocného, s dôrazom na prijatie Ježišovej vôle. Ak len chceš. Tie tri, zdalo by sa nenápadné slová, ak len chceš, ukazujú hlboké uvedomenie si závislosti, akú má v sebe ten neznámy malomocný. Inými slovami, tie slová, ak len chceš, obsahujú v sebe pravdu o tom, že pán Ježiš nič nemusí. Nemá voči nám žiadne záväzky ani povinnosti. Že splnenie našej prosby alebo prosby malomocného závisí len a výlučne od jeho Božej vôle.